Ak chceš s tou Škodovkou, tak si môžeme dať preteky o techničák. To je masaker, človeče! To je masaker! Tesla! Tak sa dívaj, čo tu máme. Unikát. ZX12R. Hayabusa Killer. Motorka so šialeným výkonom. Sleduj toto. Toto je náporové sanie. Tadiaľto, čím viac máš vzduchu, tým ideš rýchlejšie. Pri rýchlosti na 200 už máš o 10 koní viac. Šialenosť. Toto svetelko vyzerá inak super, pozri na to. Hehe, jaká štýlovka. Každopádne limitovaná edícia, motorka v neskutočne zachovalom stave. Nádherná. A ideme to prebehnúť. Toto tu bol držiak na kameru, ten je inak v motorke. A iné skrutky som doma nemal. Teda, toto som našiel u deda v garáži. Takže som tam dal toto inak. Originál by tam mali byť takéto, zoženieme, to je najmenej, ale pozri, akože nepasuje to tam úplne tie krížové. Takže je tu taká akože ohrádka, na ktorú si vieš dať kameru. Výkon tohto stroja, ty kokso, povieme si za jazdy viac, lebo poviem ti, toto sú motorky, ktoré už dneska sa nerobia. Sleduj analógy, nádhera. Toto má aj sitič, normálne si vieš prizdvihnúť otáčky, keď máš studený štart, ja už nemám studený štart, už som s ňou prešiel, teraz takých 15 km asi. Takže sme zahriati. Wow. Fúha. Cvák jednotka. A ideme, dneska sme na misii. Potrebujeme rýchlu motorku, pretože ideme vyriešiť niečo. Idem dať spraviť repliku kľúča. Dúfam, že mi ho budú vedieť zreplikovať. Je to pre takú jednu americkú motorku. A potom si povieme viac v ďalších videách. To je taká, že asi jedna jediná na Slovensku a máme k nej len jeden kľúč. Každopádne k tejto motorke najprv prišiel Blackbird, Honda Blackbird v roku 1996, pomenovaná podľa stíhačky. Stala sa najrýchlejšou motorkou svojej doby. 165 koní, v 96. motorka prvá, ktorá sa priblížila k U300. Ľudia hovoria, že išla cez 300 pravdepodobne len tachometrových, reálne asi neurobila. Ale aj tak, v tej dobe lietať ku 300 to není sranda. No a potom prišla Hayabusa, prvá generácia. Suzuki odpovedala Hayabusou presne kvôli tomu, že Hayabusa je sokol. Sokol sa krmí Blackbirdami, teda drozdami. No ale čo spravila Kawasaki? Potrebovala vyhrať tieto preteky, tak vytvorila toto. Tak vytvorila ZX12R-ku, motorku, ktorá dokázala prebehnúť Hayabusu, ktorá bola rýchlejšia. Nemôžem dať plný plyn, lebo mi tak prehrabne koleso studené. Teraz až dávam a sleduj to! Toto sú zábery z obsahu, ktorý uvidíš len na Hero. Tiež tam nájdeš obsah, ktorý inde neuvidíš. Skôr zverejnený obsah a videá v celej dĺžke a bez cenzúry. Okrem toho získaš množstvo výhod ako člen komunity, tak sa neváhaj ku nám pridať. Ty to nevidíš, ale mne to koleso tancuje. Ja keď jej pridám, tak ty normálne, že hrabeš. A nie trochu, hrabeš poriadne. A keď chceš niečo vidieť, bohužiaľ ti to nebudem môcť úplne ukázať, lebo tachometre musíme cenzurovať na takýchto strojoch. Ale len tak pre predstavu, sleduj otáčky. Toto je zverstvo. Toto je zverstvo. Takéto niečo v roku 2001, 2, 3, to je... Akože to si bol, že najväčší frajer, keď si mal takéto niečo. A poviem ti, môj dojem. Ja mám Hayabusu druhej generácie, tá má viac koní, ale pocit Hayabusa je stroj, ktorý je mäkší ako táto motorka. Toto je viac športovo nastavené zviera. Prezývok mala viacej, napríklad Widowmaker táto motorka. Taktiež mala prezývku Beast, ako Beštia. A ono to Beštia naozaj je. Je to motorka, ktorá dnešným motorkám dokáže byť konkurenciou, čo sa týka rýchlosti. Jedna veľmi zaujímavá vec. Diaľničné presuny na nej sú nádhera, pretože je veľmi aerodynamicky dobre urobená. To znamená, že na teba nefúka. Preto som ju aj zobral na diaľnicu, nech je tam, kde patrí táto motorka. Ten obrovský výkon, to není dobré niekde v meste. Sleduj, akcelerácia! To je masaker, človeče! To je masaker! Vidíš tu tieto kanály, čo sú na zemi. Cez to nechceš letieť. Pretože sa preletíš, keď cez to budeš letieť. Každopádne, ty môžeš regulárne cítiť, jak tá motorka má viacej sily pri vyššej rýchlosti. Ona chce ísť rýchlo a poriadne nebezpečne.
Predstav si takýto skútrik, že máš a zrazu vidíš toto. Chápeš, jednotka, počúvaj. Tesla! Toto je motorka, ktorá... Musíš si dávať pozor, lebo ona v tebe prebudí takého vagabunda, keď si na nej. Že ty si slušný človek, ale keď sadneš na toto, to začneš správať trošku inak. No a teším sa, ideme do podzemky. V podzemke si to vypočujeme. Poradím ti, keď budeš potrebovať spraviť repliku kľúča na staršie motorky, tak ti ukážem miesto, kam ja chodím. Tuto v obi, dole je pán. Ja som ešte popravde nezažil, aby mi nevedel spraviť nejakú repliku na kľúč na staršie motorky. Pozri, aké pekné. Pekné autičko ide. Ale kebyže ide so mnou, tak nemá šancu. Vieš, ak by som vyplískal na tejto motorke? Ani by nevedel. By nechápal, čo sa stalo. Toto sú stroje, kde máš šialenú akceleráciu. Neviem, tu je z 0 na 200 okolo do 10 sekúnd, proste z 0 na 200. Možno aj skôr, môžeme to otestovať. Chápeš to, že pridáš a ideš driftom? Normálne, že si driftuješ na mieste. No a tu, počúvaj toto. Toto je vončo. Toto chceš. Každopádne tu dole sa hneď robia kľúče, hneď ak vojdeš. Nebudeme natáčať pána. Tak ako som hovoril, opäť kľúče vybavené, replika hotová. Môže sa jazdiť. To je na túto motorku, len aby si vedel, toto je na Burget Las Vegas. To je stroj, ktorý pravdepodobne jeden jediný na Slovensku. Je to Burget Blackjack. Motorka, ktorá bola vystavená ako ozdoba v kasíne v Las Vegas. Počúvajme. Keď dlhšie stojíš, alebo keď štartuješ, tak ja vždy hovorím jednu vec, nezabúdaj na ňu. Naštartuj si motorku popri tom, jak sa obliekaš. Zahrej ju vždy. Lepšie bude tomu motoru. Vždy zahrievať, každý stroj. Aj keď tento je teda zahriatý akurát dosť tej diaľnice, ale chápeš. Teraz si predstav, že si niekto kúpi elektrickú kolobežku a bude ti rozprávať, že to je fajn. Sleduj. Gumuješ, driftuješ. Je to strašné. Toto je naozaj strašné. Dáme drifty? Len tak som sa došmíkal do križovatky. No dáme to. Mohli by sme sa previesť trošku aj mimo diaľnice. Nech sme trošku viacej, akože nech viem rozprávať, lebo poviem ti, že na tejto motorke, kým neležíš, kým si nelahneš, tak pri tých rýchlostiach je tu, že extrémny hluk. To je nápor vetra, jak hovado, keď máš hlavu hore. Musíš ležať. Vtedy není, vtedy sa schováš. Ale keď ideš tak, ako som išiel ja, tak vtedy je, no. Takže ideme tadeľto. Toto je pekné, pozri. Pri tej budove sme raz fotili môjho... Čo sme tam fotili? Pekinga a fotili sme tam aj Bimotu KB4 sme tam fotili. Tam pri tej peknej budove. Stočíme si to tam. Poďme si to tam stočiť, ukážem ti krásny fotokútik. Pozor, ja idem. Nevidíš? Vum! Počúvaj, ak chceš s tou Škodovkou, tak si môžeme dať preteky o techničák. Netvár sa, že ma nepočuješ. Každopádne, pozri sa na túto budovu tu. Fakt vyzerá dobre, brutálne. Ideme tam. Zákaz odbočenia vpravo, tak odbočíme vľavo. Nie, tadiaľ to by to malo ísť. Tak, presne. Sleduj to. Tak, sem sa chodí fotiť v Bratislave. Minulo mi písal nejaký tajtrlík na Instagrame. Toto sú zábery z obsahu, ktorý uvidíš len na Hero Hero. Tiež tam nájdeš obsah, ktorý inde neuvidíš. Skôr zverejnený obsah a videá v celej dĺžke a bez cenzúry. Okrem toho získaš množstvo výhod ako člen komunity, tak sa neváhaj ku nám pridať. Dobre, čo sme si natočili. Každopádne motorečka je na predaj. To znamená, že ak sa ti páči niečo takéto a chceš mať doma kus histórie s obrovským do budúcna, s potenciálom investičným, s hodnotou, tak asi nemáš na čím špekulovať. Pretože za takúto cenu niečo takto krásne, tak zachovalé, máličko jazdené, 37 000 km, to nie sú kilometre, limitovaná edícia, čierno-zlatá, tak sa neváhaj ozvať. Poďme sa previesť ešte. Skúter, poď sem, už ťa mám. Teraz sa snaží tváriť, že ma nevidí v späťákoch, pretože nechce byť ulovený. Ale nemá na výber, pretože ulovený bude. Ideš sprava, ideš zľava, ideš sprava, ideš zľava. Zaváhal si. Ak kto zaváha, tak ten dostane. Práve bol ulovený.
Ja sa tuto stiahnem, lebo nikdy nevieš, kto sedí v tom Opli. Či do teba vidíš krásne Seat s tuningom, sa krásne uhol, keď ma videl. A počkaj, ja chcem ísť doprava, prečo som odbočovať som doľava? To mi nedáva zmysel, nevadí, máme motorku. Keď máš motorku, vieš sa takto krásne trošku cigošsky preštrikovať. Čistá, aha, tu je. Predbehol ma, išiel sprava. Aj tak ťa mám. A nič nevidím, aha, zelená, dobre, to som videl. Teraz mi svieti slnko do očí. No toto je akože návykové. Počúvam spomienku na túto ulicu. Raz dávno na kamarátovej narodeninovej oslave došiel jeho kamarát, požičal si od otca Porsche Panameru. Počúvaj, tu sme išli na tej Panamere. 4 oni šušňáci. Neviem koľko tu letelo, ale plný. Proste plným plynom sme tu leteli. Každopádne, niečo tu pekne vonia. A to bude asi benzín z tejto motorky. A SVčko, nazdar. Keď sa nájdeš vo videu, napíš komentár. Púšťa, mne to až teraz došlo, ten autobus ma púšťa. Jejda, preto stojí tak ďaleko, preto sa pozeral, až teraz som to pochopil. Ďakujem, autobusár, ak sa nájdeš vo videu, napíš do komentára. Strašne mi ušmikujú pneumatiky, extrémne to cítim na tých bielých čiarach. Wow. No toto je niečo. Toto je fakt niečo na tejto motorke jazdiť. Teraz ti ukážem, ako sa jazdí v kolónach v Bratislave, keď máš motorku. Tu musíš vždy dávať pozor, lebo tu môžu byť klince a kadečo mimo cesty. Takže ideš si naozaj, že pomalinky. Tento s tým multivanom čo predvádza? V Karlovke sme bývali, keď som mal 8, 9, 10, 11, do 12 rokov. Takže tu sme v podstate v mojom húde. Takže keď na mňa niekto bude trúbiť, ho vybavím hneď, až som doma. Hneď dostane. Ale nie, srandujem. Tak, vchádzame do tunela. Čo si povieme teraz tu v Sitine, máme čas, ešte kým vychádzame. No vidíš, jak sa uhýbajú. To je paráda. Tento sa mi zrovna neuhol, no. Ale podradíme ešte. Tak to je teda masaker ten zvuk. Tak si to počul sám. No a teraz rozmýšľam, že kadiaľ najlepšie sa otočiť. Toto tu bude úplne že fullka. Pozor, pozor. Krásne sa uhýbajú niektorí. Chválim, ďakujem. Pozdravujem. No a spravíme to tak, že keďže moja stará mama býva tu v Dubravke, tak ja ju zbehnem pozrieť. A potom sa aj premávka, kým budem u babičky, trošku ukludní. A náspäť môžeme dať taký plynulejší, rýchlejší prejazd. Takže pôjdeme pozrieť babičku, čo je nové. Budem natlačený čokoládou, potom budem hyperaktívny, vieš. Tu sme na boroch. Ľudia idú, pustíme ich, dáme si potom akceleráciu. Nazdar, nazdar. Čau. Asi poznal. Toto sú zábery z obsahu, ktorý uvidíš len na Hero Hero. Tiež tam nájdeš obsah, ktorý inde neuvidíš. Skôr zverejnený obsah a videá v celej dĺžke a bez cenzúry. Okrem toho získaš množstvo výhod ako člen komunity, tak sa neváhaj ku nám pridať. Ja si rád tankujem sám, dúfam, že ten chlapík nebude chcieť ísť ku mne, lebo raz mi natankovali tak, že mi vytekal benzín z nádrže. Odtedy nedávam nikomu tankovať. No, čapneme tam 100 racingovú. Tak to má byť. Neviem, koľko litrovú nádrž to má. Takže teraz mi tam vliezlo 12, určite to nie je doplná, to je tak proste, že kým mi nevyplo pištol, no však pozri, skoro doplná. Tak som tankoval, dalo by sa tam ešte niečo natlačiť, ale netreba, nechce sa mi mať plnú. Nejdeme nikam na turistiku, takže pohoda. Ja rád zastavujem na pumpách, lebo ešte vystrieš, máš dôvod trošku preťahnuť si nohy, takže nemám problém aj častejšie tankovať. Každopádne pozri na ňu, aká nádherná človeče, to je masaker. Dobre, poďme to zaplatiť. Lucky 3. No a ideme teda smerom k mojej babičke. To bolo nádherné. To bolo nádherné. No policajti,
Nikto nič nevidel, nikto nič nepočul. Rýchlo preč! Tak to by bolo blbé, keby som tam akože sa rozhodol, že dám to na blind. Že to tam pustím. Videl si, keď som pustil spojku, jak mi zatancovala motorka, neviem, či to vidieť na videu. Ide o kompresiu motora, to znamená, že ty ideš z vyššej, povedzme, že to rozbehneš na dvojke, teraz dáš jednotku a pustíš spojku, tak ti zasekne koleso zadné. A dneska mi volal chalan, čo odo mňa kúpil motorku pred 2 týždňami, že sa rozbil, no, že mal nehodu. V zákrute pustil spojku, podradil, pustil spojku, zaseklo mu koleso, spadol. Akože nič vážne, motorke sa nič nestalo, okrem smeroviek a späťaku, to je úplne jedno, to sa urobí. A čo sa týka jeho, tak on vôbec nič, tým, že bol dobre oblečený, to je základ absolútny. Keď ideš na motorke jazdiť, potrebuješ sa dobre obliecť. Keby nemal dobré oblečenie, vieš, tak sa zoderieš. Ľudská pastelka je z teba. Takže vždy treba mať kvalitné oblečenie. Ako napríklad toto tu, čo vidíš, tak to sú Furigen. A takisto, dobrá príľba, dobré rukavice, topánky, všetko musíš byť. Musíš myslieť na to, že sa to môže posrať. No a tu sme hore v mojom húde, tu som býval 7 rokov. S rodičmi sme tu boli od mojich 0 do 8, alebo od 1 do 7, už neviem. Neviem, do 7 rokov. No a prichádzam k mojej babičke, takže vypínam kameru, nepotrebuješ vedieť, kde býva moja babka. Mi nakrmila aj teba sladkosťami. Pozreli sme babičku a verím tomu, že premávka sa už trošku ukludnila. Že budeme mať, nazvime to, voľnejšiu trasu. Nevidím, či niečo za mnou je autobus a nevidím, či ho niečo neobieha. Dobre, motor máme zahriatý. Môžeme poťahať trošku kocúra za chvost. Vidíš to, aké sú prázdnejšie cesty oproti tomu, keď sme išli? Podradíš si? Toto je jednotka. Toto sú zábery z obsahu, ktorý uvidíš len na Hero Hero. Tiež tam nájdeš obsah, ktorý inde neuvidíš. Skôr zverejnený obsah a videá v celej dĺžke a bez cenzúry. Okrem toho získaš množstvo výhod ako člen komunity, tak sa neváhaj ku nám pridať. Ideme po diaľnici, dáme si to cez Petržalku. Tuto okolo Kopčian. Tu doprava sa ide do Rakúska, tam my nejdeme, lebo tam by mi zobrali aj rodný list, keby počuli toto. Toto je masaker, človeče. Toto je brutál. Ty kokso. By si nečakal, že motorka z roku 2003 vie robiť takéto zverstvá. Ale to je zákruty, akože dávame si pozor na tom studenom asfalte, lebo fakt je zima. Fakt je zima, fakt sú tie pneumatiky zjazdené. Á, červená. Zmestíme sa tam, či ako? Mohli by sme sa. Dobrý deň, každý deň. Skutrista, Pokémon, nazdar, nič, tvári sa, že ma nevidel. Čo už. A tuto kebyže si nedám pozor, tak nastúpim hore chlapíkovi na valník. Teraz keď pridáme, tak nás to asi zdvihne na zadné. Miesto toho to len zahrabalo. Vždy záleží od kvality asfaltu, na ktorom ideš. Fakt akože tlmiče sú športovo nastavené, táto motorka je taká tuchšia ako Hayabusa. Hayabusa je taká komfortnejšia, no. Že ideš rýchlejšie, ale akože si na takom inom type motorky, no. Tu ti poradím, pozri, čo robí tento človek. Ide vpravo, aj keď sa odtiaľ ľudia priraďujú, to sú najlepší, že odtiaľ sa chceš priradiť a tu ti ide kolóna ľudí vpravo, takže keď tu pôjdeš, daj sa doľava. Ušetríš niekomu námahu. No čo, ujde mi ten skúter? Niečo mi hovorí, že ne. Máš späťák, tak sa do neho pozri. Prechádzam, nechcem ťa obiehať správa. Tešilo ma, dobrý deň. Ukážeme nohu, to je medzinárodný pozdrav motorkársky. Keď ukážeš takto nohu, tak zdravíš toho, ktorého si práve obehol. Vidím dobre, že tu je Tesla. No jo, ja a Tesláci, my máme komplikovaný vzťah. Oni mi vždy vysvetľujú, aké je to super auto a vždy hovorím, že ty nemáš auto, ty máš kuchynský spotrebič. A áno,
Išiel som na Tesle. Na Tesle Performance. A čo? Zrýchlovalo to. Ale zrýchluje dobre aj to, keď vyskočíš z okna, ale to neznamená, že to budem robiť. A tiež hovorím, že steak si urobíš aj v mikrovlnke, ale nebudeš ho tam robiť. Takže ide o ten pocit. O toto. Iba o jedno ide. O pocit, ktorý máš z jazdy. A nech si na tom každý jazdí. Ale nepotrebujem, aby mi vysvetľovali, že to je to najlepšie riešenie. Chápeš, že im nerobím zle a nenadávam na to, že to majú. Je to jedno, nech si to majú. Ale nech mi neskúšajú vysvetľovať, že to je to najlepšie, čo môžeš mať a že elektrika je cesta. Jak môže byť elektrika cesta? Cesta je toto. Toto je cesta. Toto chceš. Poriadny štvorvalec, alebo dvojvalec, alebo jednovalec, alebo šesťvalec, alebo osemvalec. Ale jednoducho chceš mať valec v motore. Nie nejaký oný elektrosmeť. Krásne sa uhlatá Audina, pozdravujeme. Vážim si to, každého jedného, kto sa tak uhýba na ceste. Naozaj, tak sa jazdí v krajinách, kde jazdí veľa motorkárov. Tu na Slovensku ešte v tomto sme trošku, tak by som to nazval, že pozadu, že motor vidia ťa v späťáku a natlačí sa ti na krajnicu, vieš, a teda na čiaru a ty na ňo pozeráš, že si robíš prdel. Normálne, keď vidíš motorku v späťáku, ktorá je jacnež rýchlejšia ako ty, tak správ to, že sa normálne takto stiahneš na kraj na aute a pustíš ho, urobíš mu, však je rýchlejší ako ty. Čo riečiš? Tesla. Tesla. Všade samé Tesly. Žijem normálne v mojej nočnej more, kam sa pozriem, vidím Tesly. Kuchynské spotrebiče nám tu jazdia po cestách. A teraz nedávno som akurát videl video, kde Tesla prebehla cez nejakú tvárnicu na ceste, že to išli testovať autopilot prdlajs. Samozrejme, že sa to posralo. Každopádne to, čo chcem povedať, keď niekto vie marketing robiť, tak ti to predajú, ale ja ostávam pri takýchto strojoch.